Ja som mama 2 dospelých detí a ponúkam vám takú krátku medzigeneračnú úvahu. Skôr ako začnem, tak musím dať disclaimer, že ja na to, čo vám budem teraz rozprávať, nemám vôbec žiadne nejaké štúdie, ktoré by boli overené. Ja vám ponúkam iba pozorovania mojich najmladších kolegov, svojich vlastných detí a ich kamarátov a kamarátov ich kamarátov. Lebo vraj to nie je bežné, keď hovorím, že nám vyrastla úžasná generácia. Fakt je, že ja som od pár svojich známych tiež počula, že im je smutno z dnešných mladých ľudí. Ale keď sa pýtam, čo je zlé, tak väčšinou nevedia úplne presne a skončíme pri niečom takom, ako že furt čumia do tých mobilov, rozmaznaní sú, všetko majú, všetko by chceli a hneď. To my v ich rokoch. Čo my v ich rokoch? Porovnávame ich so sebou alebo s nejakou idealizovanou verziou svojej mladosti a zabúdame si uvedomiť, že spoločnosť, do ktorej vyrastli oni, je úplne iná ako spoločnosť, do ktorej sme rastli my. Častokrát sa naše presvedčenia opierajú o svet, ktorý tu už nie je. Ja. Narodila som sa v auguste 68. 3 dni po vpáde spriateľených armád, krátko na to Husák vyhlásil, že hranice nie sú korzo, nechal obohnať krajinu ostnatým drôtom a ja som vyrastla v klietke. A keď sa pozerám takto posáhle, tak sa mi zdá, že je tu pár ľudí, ktorí aspoň časť života v tej klietke rastli so mnou. Nosila sa pracovitosť, poslušnosť, aby sme nevyčnievali z davu a neotvárali si ústa. A tak sme nehasili, čo nás nepáli a mnohým z nás to zostalo. My vždy úplne presne vieme, čo oni majú urobiť, aby my sme boli spokojní. Ako by spoločnosť, v ktorej žijeme, nebola naša vec, ako by sme od nej boli oddelení nejakou sklenou stenou alebo, keď chcete, obrazovkou a sme vášniví komentátori diania okolo nás. Veľmi často iba komentátori. Ale zasa vieme makať. Na to sme vytrénovaní perfektne. Ja viem, je to hrozne dávno, je to viac ako 30 rokov, mali sme čas naučiť sa žiť inak. A verte mi, ja som si myslela, že sa mi to podarilo, ale ako málo mi v tej klietke narastli krídla, tak to vidím až v porovnaní s touto generáciou. Veď sa na nich pozrite. Svet je ich ihrisko. Sú vzdelaní, skvele jazykovo vybavení, rozhľadení, otvorení a slobodní. Áno, vzdelaní napriek mizerii nášho školstva, lebo vedia, že musia na sebe makať a majú príležitosti vyskúšať univerzity v rôznych krajinách. Skvele jazykovo vybavení, lebo furt čumia do tých mobilov a všetko, čo v nich vidia, im nikto nikdy nepreložil. Rozhľadení, lebo cestujú. A cestovanie otvára oči aj srdcia. Otvorení, lebo sme ich nechali rozprávať a sem tam sme ich počúvali. A slobodní. Toto vám nevysvetlím, ale je to najsilnejšia emócia, ktorú z našich dospelých detí mám. Oni rozmýšľajú nad tým, v akom svete chcú žiť a ako chcú žiť. Nedelia život na ten súkromný a ten druhý. Ich životy sú úplne prirodzene prepojené s životmi iných ľudí formou dobrovoľníctva alebo charity. Od malička veria, že môžu ohýbať priestor do tej podoby, ktorú chcú žiť. A čo vám budem rozprávať? Ja vám dám príklad. Ako si študenti jedného veľmi nemenovaného bratislavského gymnázia namalovali pred svojou školou prechod. Ono to totiž bolo tak, že škola je v Starom meste a oproti škole, keďže je to v Starom meste, boli namalované nejaké parkovacie miesta, ktoré sa v žiadnom prípade nedali zrušiť. Takže študenti nedokázali formálnou a oficiálnou cestou vybaviť, aby tam ten prechod mali. My by sme si ponadávali. Možno by sme na Facebook nejaký status napísali, nech si aj ostatní ponadávajú. A deti to urobili úplne inak. Deti nakúpili farbu, vyrobili šablónu, zorganizovali úplne perfektnú akciu. Vraj mali aj cyklistu na odlákanie policajnej hliadky, keby sa tam nejaká v noci objavila. A ráno
bol pred nemenovanou Gamčou nový prechod, ktorý končil v Zábradlí. Samozrejme, že mesto im ten prechod po pár dňoch zrušilo, ale keď tam teraz pôjdete, tak si všimnete, že tam krásny prechod je. A ja nebudem tvrdiť, že je to kvôli tomu, ale hrozne sa mi páčilo, ako sa touto pankáčskou akciou deti pripomenuli. Ale dobre, dám vám aj teda niečo, čo je zverejniteľné a oficiálne. Poznáte projekt Teach for Slovakia? Je to projekt, ktorý si kladie za cieľ zlepšiť stav spoločnosti cez vzdelávanie. Vyberá si šikovných študentov z dobrých univerzít a oni odložia rozbeh svojej kariéry a idú učiť do vylúčených komunít. Takže investujú čas a energiu niekde, kde ľuďom v systéme už energia dochádza. Alebo projekt Postbellum, kde mapujú nedávnu históriu tejto krajiny cez spomienky pamätníkov. Alebo ja som z IT, tak aj v IT branži je hromada hackathonov, kde decká investujú čas a energiu. Hej, rozmýšľajú nad tým, v akej spoločnosti chcú žiť, čo chcú robiť a či tie veci, ktoré robia, sú zmysluplné. Ja som sa na začiatku tiež dívala cez prsty, keď som videla, že napríklad toľky počas štúdia menia odbor. Za moje generácie platilo, začal si, dokonči. Za ich generácie, keď mi to teraz nedáva zmysel, tak mi to nebude dávať zmysel ani potom a idem robiť niečo, čo zmysel dáva. Majú veľa možností na vzdelávanie, pretože vyrástli s digitálnymi technológiami a digitálne technológie robia zo sveta jednu globálnu dedinu. A ich naozaj trápia globálne témy, keď už globálne, tak globálne oteplovanie. Ja viem, že celkovo sa verejná mienka teraz stáva zelenšou, ale práve v generácii našich najmladších dospelých nájdete najviac vegetariánov na kolobežkách. Dívajú sa na svet a do budúcnosti perspektívou svojho života. A trápi ich zmena klímy, nefunkčné dôchodkové systémy a úplne najviac vlastná potenciálna nedostatočnosť. Pretože keď máte veľa možností a môžete veľa chcieť, môžete chcieť viac, než na čo dosiahnete. Rozhodne nie všetci sa cítia úspešní a nie všetci sa cítia ako víťazi. Je v tom aj veľa frustrácie a možno aj hnevu. Pretože fungujú vo svete, ktorý je veľmi komplexný. Všetko je so všetkým prepojené a málo čo je privátne a konkurenciou je celý svet. Viete, ako sa hovorí, nájdi si niečo, v čom si výborný, investuj do toho veľa času a energie, a potom sa vždy nájde nejaký 15-ročný Číňan alebo 17-ročný Jakub, ktorý je v tom lepší. Hej, digitálne technológie im dávajú možnosti na vzdelávanie, ale nielen na vzdelávanie, aj na zábavu a niekedy na záhalku. Oni sami sa musia rozhodnúť, koľko času strávia vo virtuálnej realite, pretože tá im poskytuje celkom nevirtuálne emócie. A tak si trénujú vôľu a googlia, ako zvládnuť prokrastináciu. Majú cez 20. Už vedia, že neexistuje jeden správny návod na život a usilovne hľadajú ústru pre ten svoj. Na tej ceste sú vybavení prácou a výskumami neurovedcov, motivačných speakerov a aj úplných šarlatánov. Ja by som sa o nich nebála, oni to zvládnu. Viete, keď máme malé deti, sme to my, kto im vysvetľuje svet. Preberajú naše hodnoty, počúvajú našu muziku a všetko nám to veria do 6 rokov. A potom nám z toho ešte chvíľu veria väčšinu, no a potom niečo príde, oni sa začnú zatvárať v izbe, naťahajú domov kopu divných videí, sem tam kníh, názorov, muziky a keď z tých izieb výjdu, sú to oni, kto ukazuje svet nám. Svet
o mnoho komplexnejší. Čiastočne zabývaný vo virtuálnom priestore, čiastočne cynický. Je veľmi ľahké ho odmietnúť, pretože sme to my, kto ho stvoril. A nechceme za to zobrať zodpovednosť. Je ľahké ich odmietnúť, ale je to hlúposť, lebo vo svojej mentálnej mape majú aktuálnejšiu verziu sveta a neboja sa ju použiť. Tak sa nechajme inšpirovať. Čakajú nás rovnaké výzvy a zdá sa, že oni sú lepšie pripravení. Ďakujem.